Zdravím u prvého multiplayerového let's playa. Ja som Tommy a predstavujem vám Fanatika. Čaute. Aspoň za máme, lebo poskač, ne? No to už je lepší. No. Nechám teba za to hovoriť. Že co budeme robiť, uveď všetko do poriadku. Hopla, ty kokos, mne to seká. 8 FPS. No, tak toto bude hustý. Už zatečeš? No áno. Aha. Ok, trošku stíšim, toto dám preč. Ale to je za jedno vlastne, ak mám nastavené. Proste tento server multiplayeru už máme rozhratý, len sme na inej časti mapy, kde budeme hrať s vama. No. Takže, v čom ideme úplne od začiatku. Nemáme vôbec žiadne veci. Všetko sme vyhádzali. Ani toto nepomohlo, strašne mi to laguje včil. Asi kvôli tomu frapsu. Jo, týmto môže byť tež. Opla. Pod nama som videl nejakú jaskyňu, takže tam sa môžeme zatiaľ dobydliť, keď tak tam nájdeme aj nejaké železo. Ja zatiaľ porobím planky a spravím craft bench. Tady je kopu ešte ovci, takže... Chodí, keď tak vyzabíjať, nech máme vlnu. Treba sa ich zabíjať. Dobre. Dobre, tady dám craft bench, rovno porobím nejaké sticky. Počkaj, tady som nejakú videl. Tak, a porobím prvé drevené krumpáče. Jeden rovno hodím tebe. Nezvyk. Poď sem. A kde sme to vlastne, v jakej časti mapy? Kúsek odtiaľto, co ja vím, od našeho Tam vidím domovských domov. ďalší dve ovce, takže čekaj. Desi, mám tu pro teba ten drevený krumpáč. Počkaj, sem včul voné. Tam jak je tá voda. Jo. Vidím tu dve ovce. Počkaj, tak mám jeden za tebou. No ja, ty... Fakt mi to seká jak šlak. Je krava. Kde je to ovca? Ona zmizla. A snad to mi čil seka iba hra, dúfam, že mi to na videu nebude sekať. Dobre, mám dve už. Ja sa vám ospravedlňujem za zase hroznú kvalitu zvuku, len no ono je to také, že cez mikrofónek ve webkamere to zrovna moc dobre nenahráva. Proste najkvalitné, no. No, tak povedane. Dneska alebo zajtra by som si už mal kúpiť nové slúchatka, takže by to mohlo byť o mnoho lepšie. ne? Nie, však mikrofón set. Ze slúchatka mám. No. Ja mám tiež, ja mám zase taký detský hlas ten, takže... Síce je už taká v reále to zní úplne o mnoho lepší. Vždycky to tá technika nejak pokazí. Bože, naháňa tu tie ovce, jak debil. Máš to vyprávať, keď ja tu naháňam one toto... A už mi vypel krumpáč. Mám tri vlny. To je na jednu postav. Počkaj, ja som sa stratil, ja som zabudol, kam sme dali ten barák. Máš. Ale asi už ho mám... No vlastne barek nemáme žiadny. No však, pochopil ma. Počúvaj, ja som si zapomněl levele dať preč. A ja tež. Koľko máš? 11. 20. A víc mi ani nejde, jak si mě okolo mňa skáču XP iba. No a však to je podľa mňa za to v pohode, však. No ja Enchantmenty nemáme, čiže tie levely sú na Ja ničom. som nevidel do tej jaskyne, kde si vlastne ty. Jo, ja tu mám zatiaľ nejaké... moje uhly, co som videl jak prvý. Jo, ti dám, že si ho videl jak prvý, ja som ho začal jak prvý ťažiť. Ešte keď sme nenatáčali, som sa tu išiel kúknúť. A daj mi nejaký krompáč. Ten prvý sa minul na zabíjaní kráv. Tak dík. Odkiaľ sa zabíjajú krávy s krompáčem? Ja nemínal som drevo na zbytečný meč, keď už budeme mať za chvíľku kamenné veci. Mám jedno uhlík, kámo. Ty si borec, ja mám 4. No, vyrobím nejaké bedne. Aj tebe? Stačia zapať každému jedna, ne? Jo, úplne v pohode. Keď tak nejaké singy, že aby sme vedeli, že keho je keha. Keho je kera. Takže keho je keha. Keha, no. Dám tvoju bedňu dám sem. A moju bedňu dám čeky. Jo, mám tu iron. Ja sa vám zase ospravedlňujem ešte raz za zase aj kvalitu videa. No, zatiaľ nemáme torčky, takže toto není moc dobre vidieť osvetlené. Tak. Ale ne, to napravíme. A jak to napravíš?
Vyrobím styky, použijem uhly a spravím torčky. Nekompromisný. Ty potom mi dáš nejaké, to by ti bolo jasné. Ja už tu mám prvý iron. Ja tu mám prvý iron, takže bacha ľudé. Ty si šmejt, poď sem, tady aha, máš. vlastne s drevenými vlastne... Kameny musíš. Musím mať kameny. Aby si vyťažil musím mať železo. minimálne, aby mi vlastne aj padlo to železo, takže som sa skoro osral zase. Takže to sa mi fakt... Skoro si ho zbytečne mi one vyťažil, že? Áno. Asi tak, čo zeber... Dyk. Musí chodiť do toho. Tady mám krabovku. Ale robím si kamen krompáč. Je to také, že nenatáčam len teba, len stále je tam vidieť iba ten môj pohyb. Tak je to také, že... Je to nejaká ďalšia škinka. Lepší, keď budeš ty točiť bez lagu. No tak o tých lagoch by som ho trošku pomúčal. Ako keby si videl, jak to lagujeme, tak by si to niečo nižší. Dobre, ja mám môj prvý iron. Ten si ešte nechám. Za to si vystačím aj s kamením. Mám tu uhly. To ťažím, ne? Uhly. Jo, čo nájdeš uhly, tak to musíš vyťažiť hned. Mne to fakt laguje, čuliak sprosté. Skúsim ešte nastaviť. To mám vlastne... Cold off. Pro vás poď sem a vyťaž týto uhly. Ja idem kúknúť dozadu, či tam aj nájdem niečo lepšie. Aha, jasné, keď tu je slepá ulička, tak nemusíš. Ne. No. Uvidíme, jak to za to bude šlapať. Tak. To si necháme a idem si spraviť krompáč. No, ja mám tady bedňu, kde už niečo dám, nejaké blbosti. Ináč robím postel, aj keď to bude vlastne včúvať zbytečné, že? Ani ne, že keď bude zase takto zlý den, bude pršať, tak sa to oplatí. Len ja neviem, budem musieť asi niečo prenastaviť, aby mi to snímalo ve vyšších FPS. Strašne to ide. ide. Som to chcel. Ja aj tu postel si spraviť. Ale pokiaľ nebudeš mať ty postel, tak mi to je vlastne na nic. Nevadí. Potrebujeme dve teda aspoň. Áno. Budeš potom hľadať ovečky. Nefučím do toho mikrofónu. Ne, práve že ani moc ne. Dobre. Jakže ani moc ne? Ale ne, pohode to je. Áno? Jo. Víš, lebo keď som robil moje prvé video s tým X-Rayem, tak som fúčal strašne, lebo ja som zabudol, že ja mám ten mikrofón rovno pod nosem. Jo, na to sa dosť ľudí tuším sťažovalo, ne? Jo. Spravím pec, mám 6 masa. A kebyže len moc ľudí. Ale nevadí. Proste ten základ tam byl, hodne ľudí sa už, co som kúkal minulé videa, pýtalo, čo sa ako, ten X-Ray sa musí downloadať, ako stahovať, ale normálne sa pýtali, že či sa to nedá aj ze surovin, tak som im to ukázal, nejakým chujom sa to proste nepáči, mi to je akože jedno, ale ten základ tam je. Ale ako každú kritiku, keď sa to zebere, ho neprijímaš. Tak povedanie, ne? Môžu byť rádi. Jeden mi tam písal na ten X-Ray, že normálne, ja som to robil cez kreatív, aby nemusel jak debil hľadať suroviny a všetko. Takže som normálne to spravil cez kreatív a on mi tam napísal, že na survival to bere HP. Říkal som mu, že to nebere HP, ale furt ma presvičal. No tak... To sú originálice, všetko vedia. Kebyže nehráme poctivo, tak by som mu to tady na vlastné oči ukázal, že v survivali, takto by som si to všetko vygivnul a by sme mu to ukázali. Keď na keď tak spravíš nejaké celé 5 minútové videjko, že aj survivali sa to dá spraviť bez toho, aby to ubíralo život. Potom ty si strážiš ten limit, alebo však netreba, však ja ti potom poviem, jak to zvýši ten limit a šupneš tam, môžeme pôjde točiť aj 40 minút, mne to nerobí problém. Jo, ale zase keď sú tí díly moc dlhé, tak... Dobre, ja tu dám týto blbosti, mám 31 uhly. Senky. Dobre, ja si vyrobím ešte, neviem, na som to tu tady. Ale gravel nevadí. Možno získame nejaký flint. No ešte bude v čo flint. Neviem však, ale dajú si to potom robiť čipy. A zase keď zabijeme pár pavúčku. Ja mám tady, dobre, robím pec. Pec už máme?
Lebo už mám ten iron. Koľko ho máš? 8 kusů. Víš, môžeš sa podeliť s dobrým kamarádem. OK. Poď hore. Počkaj, ja som našel ešte nejaký iron. Tak ty co chceš? Ja som ho včil našiel, ja za to nemôžem. Ale bych ti něco povídal, kebyže môžem nadávať. No ale to sa nemôže. No, tak nemôže, no. Kúkajú na to všelijaké vekové kategórie. Možno tým starším by to nevadilo, ale tým mladším... No dneska stačilo, jak jsi poslal někde učitelku, víš. Jaj. Všetci oné hluční zrazu pošloš někam pracovat. Ono to nebylo v pláne, ale... To ti len tak vyletelo, že? Dobre, Škoda, že diváci nepoznajú našu učiteľku, no. Lebo... Ale sa čudujem, že ti jednu nevypálila, hej. To ona si na mňa nedovolí, to ona si dovolí iba na teba. Jo. Ale ja som jej už raz tež povedal, co si o ní myslím, vyfacoval som zápis a co. Ale odtedy mi facku už nedala. Keď tak iba tak pouza uši, ale... Že by mi poradil... Tak to vôbec. No jo. Ináč, ja si za fúk bude spáchať sebevraždu, lebo nemáš rádlo. Však oné to v peci sa peče. Alebo už dopeklo Máš? teda. 6 masa máme, stejku. Bacha, to je oný, pavúk. A ja sa bojím. Kde je pavúk? Idem si spraviť meč, kamení aspoň. Pomoc, on je tady pri našej jasni. Ide po mne. Dík, on si mňa nevšimol, on kúka do... ide preč. Ježiš, lopatku ja nechcem. Ale aj tu si potom Ináč. spravíme. Tady je co... Tak. No poď sem, dám ti to maso. No, daj. Tady presne na Toto, púlku si to dáme. Idem si vypaliť iron, teda zatal. Pekne dáva ten steak. O, práve že hodne. Keď bude jeden, tak by sme sa mohli vydať na nieco a ja tu zatal aspoň z cobblestone zazím. Ja to tady trošku osvítil, lebo neznášam, keď sa mi tady spavnú zombíci niekde, takže... Jo, ja zase zastávam toto, nech sa zase nedostanú cez vchod. Máš oné... šutre? Habadej. OK. To, počkaj, to kde byl ten pavúk? Nevím, prostě nad nama, ale to je jedno. No, len idem vyrobiť ešte... On kúkal do zeme, jak debil. Idem vyrobiť ešte dvere. OK, ja tu mám nejaké drevo pri sebe, takže... Idem si z toho spraviť dosky. Takže vlastne aj takto. Jo, pavúk! Ne, nech ho nezabijevčil. Yes, stringy... Šutrvic. Alebo... No... Stringy sa tému vypráva, ne? Čemu? To si povedal z Tej pavúka. babučine? No, stringy. Ty to máš tiež po slovensky? Ne, ja to mám oné, to ti po anglicky, len tá výslovnosť si s ňou nejsem vždycky istý. Aha. Keď sa chodí na tú angličtinu, ale... Ja chodím na angličtinu a víš, co z toho byl. No. Dobre, asi idem urobiť oného. Železný krompáč. Jo, ale ten limit by sa dal fakt pozerať, lebo nevím, koľko to má to video včil. Netreba, aj keď spravíš 45 minút, ako to nevadí. Lebo pošleš proste iba tú SMS-ku, dajú ti tam víc než 15 minútové video, povolení a to tam šupneš. To Len dúfajme. V pohode to je. Aspoň nejaký cobblestone si zatal vyťažím, nech niečo mám. Aspoň možno si tu rovno spravím nejakú místnosť. Ja už mám takú normálnu. Jasne, však už sa Dobre, si mám pozeral. krompáč. A co s tým? Tu máš dobré. Ja si idem vlastne pro to železo. Yes. 5 železa, prvá výhra. Zeberiem si toto, zeberiem si craft bench. Dobre. Alebo table. Co robíš? Nic, toto si idem pobrať, títo vecičky. Idem tam do tej místnosti, len toto budem musieť ešte trošku vykopať a tady toto zastavať. Niekedy je taká reč, že? No. Ja si pokúsim nájsť ešte nejaký iron. Ale to už sa budeš deliť. OK. Tak sa mi to ľúbi. No, a hlina. Milujem. Že? A zás.
Víš, ta padajúca, nevím, jak se tomu nazývá. Ja, gravel. Jo. To by mal byť Ne, no, prekladne štierk po česky, ale... No nevím. To byl Minecraft fakt, tak on keď si to prekladal, tak jemu z toho vyšli nejaké hovadiny. By sa ho to nevím, či nejaký ľudí zrovna poradil. bude bavit Jak? to video, ale No, uvidím, no. možno sa sem ešte potom pripoja aj ďalší dvaja. Takže... Aha, neuča zombík? Jo, jo, jo. No to už sa popýtame, Deško. Ja si asi spravím prvne železný meč. Pávi. Vlastne ešte mi zostane aj na krumpač, takže pohode. Koľko máš ironu? 5. Úplne presne mi to vychádza. Potom mi povedz, aké máš nastavenie na Frapsku, lebo ja keď som natáčal, tak to mne už bolo strašne slabo počuť. Ja som s tým práve že nic neprestavoval. Ja tu mám, jak som si to stáhol, tak pôvodné nastavení. Však hodím, no. Však jo. Víš co, ja bych musel ísť asi nižší, abych niečo našiel. Jo. Tady väčšinu nájdeš, ak pri povrchu to uhlí skôr. A zlato celé dary aj na tým uhlí. Víš co, ja pôjdem na nejaké drevo, keď bude den. Ne, to víš co, drevo je hrubé ja rád strašne. Áno, ja to neznášam, takže v pohode si to zober. Neznášam stropy nízke, takže si to predložím. No ináč, to ja som hovoril v minulé, co som točil video. Single player let's play. Ja si to zase nepredlžujem, ja by som to bral aj menší izbičku, hlavne do výšky, nech je to trošku nieco víc. Zahoď tú píšťalku. Zajtra útorok, co? Útorok? No, môže byť. Zmišľa, zapne. Však pro mňa dneska hamba, ani som nevedel, že co je za datum. Dobre. No. Takže, co si včas spravíme? Mám 2 staky kameňa. To je triumf. Pomaly, keby sme si už, nevím, koľko asi budeme ubytovaní, koľko videí v tejto jaskyni. Nie, ja neviem. Budeme hrať iba tento, to prdele. Co robíme tady včas toto, tak to budeme hrať iba pod kamerama, ne? Pod kamera máš. Jo. No? Ostatek budeme hrať ako v súkromí. Nebo sa vidieť tie naše ohrozné stavby. Ne, Ale ja tak? mám luxus vilu, akože. No tak tu môžeme potom niekedy ukázať. No už som ukázal v informačke. Aj vlastne jo. Ja sa omlúvam za svoju slabú pamäť. Nič nového. Tež si myslím. Dobre, tady máme uhlí, ktoré si nezebral. Ja? Ja, že ty máš na starosti uhlí ťa Kevin odprával podľa ty torčky. To bylo určite nejaká zubková víla. Ty si ako fakt borec. Ja sa za to nehambím. Počkaj, toto celé zahondím takto. Jak sa ten šuter říká, Cobblestone? Cobblestone, jo. Prvýkrát som to uhádal. Sa mi to furt plete. Tak, spravíme si konečne železný krumpač, ale ten si necháme na zvláštne príležitosti. Možno, že sa nám podarí nájsť nejaký... nejaký diamant. Moc chceš. No ne, na to si tu ty expert. Nevím, čím to je, ale vždycky, ja keď robím video na single player, alebo proste keď si dám single player, tak hned ma tu šupem k tej jedinke, co tam je. Ježiš, ja som blbý na tu, 2 sekerky mám. Nic nového. Toto čo tu je? Dobre, idem na tí stromy, idem to tu trošku vykácať. Už jeden? Jo. Počkať. Ja, že to mám zapnuté čumany. Počkať, vy vlastne na informatike na tých nových počítačoch máte Minecraft? Víš co, já jsem ho tam zkusil hned, co mě napadlo, jsem ho tam išel stahovat. Ale keď se to stáhel,
tak sa zapomínal, že to je nový komp a že tam není ani antivírus, tam nebol nainštalovaný, nic, totálne nic, iba také blbosti. A určite to nebyla ani Java. Totálne debilný a ani, chcel som tam dať ten WinRAR, víš. No. A ono mňa to odjebalo, že to chce adminské heslo. Jo. Robila bacha na ten slovník trošku, no. Jaj, sorry. Ne, len toto sú však úplne na počítače, však tam nic nemôžeš robiť, keď sa to tak zabere. Však to je úplná blbosť, ako tam môžeš čo? Nic. A blbosti, co ti poviem čo. Ale jak som vás tam videl, ja som byl naštvatý. My proste celý pol rok si odtrpíme na tých starých počítačoch, kde nic nejde, vy tam dojedete a hneď nové počítače dostanete. Ten kúr, akože. Však keď sa zasponzoroval, chápeš. Jaj. Hej, aspoň, koľko zebereš toho dreva? Ja neviem, ja som sa za to nepozeral. Aspoň stack. To budeme mať docela dosť planku. Spraviť repík a ísť co najnižší. Aspoň tých 30 kocek do zeme. 30 kocek do zeme? Yes. Uvidíme. Však ja čo ťažíme, aké môžeme drevo. V neskorších díloch by sme si mohli porobiť farmu, nech nemusíme stále behať za zvieratami a zabíjať ich. Alebo sebevraždy. Sebevraždy, ne. Víš, co by to na teba Robo chcelo? Hrať hru v hardcore stylu. Fú, čo som je celkem, to je tá... Že keď zemreš, tak už sa ti vymaže celý svet. Fúha. Dosť radikálne, co? Jo. Minecraft fakt tak to hral, co točil hneď prvé videá. Ale to hral ešte na 1.4, kde sa to tak nedalo nastaviť. Tady v týchto už novších to máš normálne. Ja si tady spravím takú izbu, tady ti vyhodím, aby sme okade chodili. Jo. Ináč rozmýšľam, že by som začal točiť nejaký single player hardcore. Ale neviem, co by som tam presne robil, však to by bolo jak čistý let's play. Máš toľko toho začatého, ešte si chceš pridávať. No ne? Ja ti verím, že my takto by sme dokázali odehrať celú hodinu. Nebudeme to potom vydávať v popartoch? Však môžeme. Ja zo Sparty, ja tu mám videa, tak ja z Sparty značím jak oné videa, ako koukaté video. Však ja neviem, mne to je jedno. Abych pôjde točil aj hodinu, ale ľudí by to nemuselo baviť. No hodinu stalo pozerať na to isté, jak sa tam robí. Ináč podľa mňa už, nevíš koľko asi tak teda už točíme? No možno 15 minút. No jo. Možno aj víc, lebo to je len odhadem, ja vždycky ako... Ja vlastne na ten odhad máš strašne šťastí. Už mi rúpla jedna sekerka, ešte môžem skúsiť domíňať tú druhú. Tak nejaké drevo mi zabrali vlastne tie rebriky. Už mám jeden stack a 18 niečo ďalší, takže ešte tí 2 stacky by sa mal naťažiť za chvíľku. Robím ne? Ja si pamätám ešte, keď sme hrávali na 1.7.3 multiplayer. To bolo niečo úžasné. Potom my sme mali perfektnú mapu. Počkaj, som hral aj Tomeček? No, Tomeček ako on vedel perfektne stavať. Ako to sa iba pod zemu. To ste hrali survival alebo kreatív? No, tedy 1.7.3. Survival, ale či Tomeček mal Human Items, ne? Ne, to sme mali všetci Human Items. Na tej 1.7.3 kreatív mod nebyl ešte. Mňa nebavilo. Mňa baví takto survival, tam aspoň o niečo ideálne, len stávať. Jo, pozabíjam tu párkrát, nech máme maso. Načačkané tými onými farebnými vlnama. Jak ty, že... Ježiš, ja som to Však Chill stále ma otravuje ešte, že on to, že ostatní sa tam nejde pripojiť a takéto. Ako servery si urobili, áno. To velice hráli, súhlasili s tým survivalom, keď sú oni, že dobre bude super ten survival, a keď som povedal, že nikto nebude admin, tak sa z toho posral. A ja si urobili vlastný server. Jako za to, že admin je niečo více, ako? Mne by to bylo úplne zajedno, či nesem admin a baví mňa to víc. A iba to teleportovanie mi chýba. No však, ináč keď tak ti môžem dať potom to opečko. Ani v čo nevím, kde si to ale tak teleportoval niekde. No, to je zlý, lebo tady by sa podvádzať nemalo.
A dúfam, že nám diváci jeden podvod prepáča. No. Alebo sa dokážeš vrátiť. No, kde sem? Aha, tak to sa pôjde. Nejaké schody. O, však vyskáčeš tam, ne? Nebudem to robiť schody. Joj. Kráva, poď sem. Ťuk. I vidíš, ešte že spomenú krávu. Urobím si meč. Ja mám jeden kamenný, jeden železný, ale používam ten kamenný, lebo však zbytečnosť je ten železný. Mám jabko. Urobím si ešte meč. Ty vole, akorát by mi to išlo ešte na jeden krompač. A nepohrať. Ináč, mám ja to jedno video a na one som mi to tam písal ten Varezak sprostý, alebo co to? Už vím aj kto to je. Počkaj, kedy myslíš? To nevím, čo jak sa volá, one to ich volajú. Sexy tapol něco? Ne. Nevadí, to je zombíkův jeden kámoš. No? No. Ivo, ne? No, Ivo On sa volá Rybianský. nejaký sexy, white sex, nejaký Jen takých debilů si nemusíme všímat. Ináč, ja sa docela stratil. Počúvaj, on si kúkal moje jedno video, povedal, že radšej sa nekúkam ani na to druhé. A na každé moje video si kúkal a dal na každé dislike. Hej, troll. Toho si nic nemusíš robiť. To je úplne normálne námetný, co som dával, mal už video akože... Nechal sa Salamacký osrať, ako on povedal, že dá mu ešte už nejaké peníze. A že on mi to dá veškové a že nech mu dám heslo a ide. Som úplný magor, ja som mu to dal, ja som mu vieril. Lebo kedy si ten Ivo môj najlepší kámoš a včera z neho úplný debil. Neboj sa, to takých prípadov dosť poznám. Naše tri. Hej, to sa dá povedať. No, ja som sa tak stratil. ma nestratil. Chcem nájsť nejaké zvíra. Au, som padel. Tady je písek. A zlamal som si skoro pastelky. Aj sapníky pozbíram, by sme si mohli spraviť drevenú farmu. Nazdar! Čus. Takže týmto smerem si išiel, takže tady to si niekade dostane zpátky do baráčku, že? Mám že mám boomer, či creeper, či jak sa tam už čo. Creeper? Jo. Creeper. A už ide po mne, poď tu zmi. Mamrd je náš kamarát. Ja ho sundám, hej. Aj pavúk. Ja tu spravím nejaký oný obelisk, nech ví, že sa má dojít. Počkaj. Tak toto sa Tak. Jeden další. Je kráva, aby bol ani boomer. A poď. Nebuchni. Jau, skoro som si zase zlamal pastelky. Je, kopu kráviček. Poď sem. Máš nejaké maso? Mám. Koľko zhruba? No, víš co, prvú krávu som ešte zabol, takže jedno maso. A ja mám 13, v pohode. Teda. Idem do svojho príbytku. Ani. Ty už si to aj zalondil? Ty si... Ej, kam zmizel môj barák? Kam zmizel? A ideš. Aha, tady dole až. Ty si... Písku som si vlastne ešte sa neposadil. Je slepka. A zombík. Dám kritik. Hop. Tak, a co tu mám týchto 3 masa, to sa ešte najím. Ňam. Čuj, keď zabiješ nejakého zombíka a dáš mu hečo, to je nejaký väčší damač? No, to by mal byť critical. A critical by... Ne, pískoku a hečo je. Áno, Critical. áno, tak by to malo byť, že zvýšená šanca na kritik. Ne, lebo na hečo mierim furt. Potom si porobím niekde sklad. Mám tu huby. To znamená nejaké ostrov, alebo co tady? Ne, nemal by to byť ostrov. Keďže sa vydáš kúsek hentam, tak by si pomaly našel ten svoj barák. Ojoj, dvaja skeletoni. Ja. Dobre, idem si to poukladať tak, jak to ja mávam rád. Takto, maso nechám toto tam preč. Pomoc! Spider, ej, tu sú... Mám jaskyňu, ale mám málo života, kámo, zabijú ma. Kde sem? Ja nevím. Kde je to vrtka nejaká? Jen tam. Rýchlo.
Čo nevíš, či si mám spraviť helmu, alebo si mám spraviť botičky. Tady je to... Helmu. Jak už jsem doma. A tam je nějaký totem. Ten svetelný, že? Jo, No, dobré, už jsem doma. Nejsem tady. Aha, tady jsou dvě. Oka. Z jedný srdíčkem jsem došel domů. Ťup. A idem si spraviť poplatok, toto bylo menší nedorozumění. A idem si porobiť dvere. No to budem potrebovať vyzerať. No, takže já si upečem masíčko. A ja budem mať čo docela dosť masíčka. No dobré, já už mám 2 masa. By to chcelo nejaké slepky na kurčata. Já mám slepku jednu kurčatý. Čo mám jednu? A to je nic. Škoda, že ja som si nenechal ohnúť toto. Koľko máš toho dreva? No... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11 tagu by tu malo byť. Vypadni odtiaľto, co mi kradneš veci. Co? Ja už ťa poznal, ty si čorka. Já nečorujem. Mám spraviť tie rebríky? Víš co, jak potřebujeme asi tak 50. Jaj, tak to je pohodičké. Počkej, nemám tu nějaké dřevo? No, mám. Jedno. Já nemám rád, když musím těžit dřevo. To neznášám. Tak. A mám doživotnú zásobu styku. Možno tak na to ne, točení. Možno už tam je tých 20 minút, nevím koľko tam je. Asi tak. Ja neviem, kde sa to nahráva. Počkám sa. No raz, 2, 3, 4, 5, no 6 videí tu máme zatiaľ natočených a toto má 3,9 giga, 2,6 to je, počkať, 9 minút, 7 minút, 5 minút, 4 minúty, 4 minúty a 3, ne, to sa ešte nahráva, takže neviem koľko to bude. No, koľko by to mohlo byť dokopy asi tak? Ja neviem. Najlepší vec je bez ona nevedomosti. Nevadí, počkať, čo sem Čilia chcel urobiť? Ja nemám tie rebríky. Rozdielni sa... Tak mi ich porad môžeš dať. Jaké dať? Ja chcem niečo. Zlaté pravidlo Minecraftiaka, nikdy nekop pod seba. Idem ho porušiť. A v čo prázdnu do hlavy? Bacha na hlavu. No však... A hledaj diamanty podľa toho môjho spôsobu. To je zlý. Desci. Nic, počkať. Ťuk. Aha. Už vylezám. Som si zabudol spraviť nejaké Ty si šiel do točky. tej uličky? Uličky? Ne. Kde si? Jaha. Ospravedlňujem sa. Čo to je? Sem doma. Jajaj. Ukneme, co má pedničky. Koľko dreva, a mne nic nedá. Da. Idem najít nějaké krávy a zabím hento pavúčka. Keď tak si pretušte videjko o pár sekúnd, co tu není.
Ospravedlňuje sa len menší rodinné záležitosti. No, co ti ja poviem, ja len tuším. No ty kokso, neviem, či tento cobblestone tu dal ty, alebo co to je. Ale keď ne, tak tady je spávner podľa mňa. No, to je brutál. Seeking. Je tu cobblestone. Aha, to je asi ten náš barák ze zadu. No, Ja som videl desík novú jaskyňu, keď som išiel rýchlo dom, lebo mi neostával život. Takže pokusím sa ju nájsť. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, neviem koľko to je tých kocek. Ale mohlo by to byť do takých cez 20. No, cez 20 určite. Dobre. Mám ďalší vlnu. Jo, takže by si mi mohol potom moderovať a spravil by som si postol, mohli by sme sa vyspinkať do rúžovúčka. Dík, ale tady je aj tá ona, tá džungla. Spojená to je s tým. Ale nemusíme byť oné teď, nemusíme mať strach, že nebudeme mať dostatek dreva. Aha. Robo, myslím, že už sem dosť hlboko. Áno. Proste co najhlbšie, až dokiaľ neuvidíš bedrock. Jo, to je to bedrooku? Bedrock, tak choď oného. Je, dali. Dobre, to No nechám tak na proste dve potom. kocky nad a máš. To desem. Ja len dúfam, že nepadnem do lávy, lebo by som sa snad zabil. Že to na začiatku, to nám bude až taká pohroma. Ale ja toto mám u seba dosť. Ten železný meč. Kamo, našiel som ňu jaskyňu a vidím tu kopu ironu. Takže to je Ježiš. super. Kebyže ja vidím, tak to už je všetko moje. Moje. Už som našiel, kedy som to našiel? Včera som našiel opustené doly, dneska som našiel opustené doly. No, ty len Co nachádzaš kedy tie našiel doly. aj včil. No, Robo, ja myslím, že keď budeme takto kopávať do hĺbky, tak to ne sa vždycky vyhrabeme do toto, tak na povrch, tak prejde půlka dílu. No, ne? Možno ľudí nebaví toto ťaženie a ty začiatky, ale Však ale o tom sú tí začiatky, že väčšinou to Áno. tak býva, no. další iron. Tady je obrovská jaskyňa, kde jsem já a připomíná mi to nějakou menší trhlinu. A je tu kopu ironu, takže sa potom aj podelím, keď tak. Však to mi je jasné, že sa podelíš. No, až tak jasné, aby ti to nebylo. Jaj. A opustené doly! Další opustené doly jsem našel, kámo! Však ja som čil tež jedný, on teď našiel ti výprava. Ne, tam som... To fakt? Áno. Tak Ne. toto je něco, kámo. Ale tady jsme nebyli už? Ne, to jsou nějaké... A ty jsi našel? Tak pojď, ty vole. Tak to je teda pěkný děl, to se vydarilo. Ježiš. O, to co bylo? Máš? Normálně jsi včil v opustených doloch? Ja ťa vidím, kde si? Áno. To vypadá, akým, že to tu niekto zastaval. Hej, nejsou to tí, ktorých už sme byli? Nejsou to oni, alebo možno, ale šťastí, nevím, či to sú oni. Nevím, či to sú oni, ale... No, nevím, fakt nevím. Ale tuším, ne, však tady není označené. Ale nepreskúmali sme to celé, ale tady dole to je... Ne, to nejsou oni. Myslím si, že to nejsou oni. Ježišmaria, ja som blbý. Klik. Či ja to môžem? Tuším, sú to tady. Tady sme tuším byli? Nebyli? Nebyli. Byli. Ty kokos. Tá voda bude snad téct všade. Poza horácky. Však. Uhlí. Je iron. Ty si šmej. Víš o Koľko tom? máš ironu? Nevím, moc ne zrovna. Ne, voda. Ja mám 21. Ja nemám žiadny iron. Ty si vole. Ja uznávam. Áno. Však si bol pustený dole, však tam to musí byť tak nasrané. Však ale ja som sa zatiaľ moc daleko nedostal, lebo ja som tu našiel uhlí a stále sa na mňa vysypáva voda. Pomoc. Ale našiel som lapis lazurit. Si môžeme potom Ja porobiť som nejaké modlím, modré čo bloky. nenájdem ani žiadny spavner. Nemá A žiadny železo. spavner. Iba jedno. To nám tu tí one nic nenechali. Počúvaj, ja si asi tady v tých opuštených doloch spravím nejakú mini základňu.
na začátku nevím, odkud jsem došel, takže to bude menší průser. Nevím, já to najdem. Nejsem až tak daleko. Snad. No jo. Ale fakt, ono to dielo, než tam dáme títo všetky videá, by sa to fakt mohlo tak trošku že porozdeľovať. No. Ja aj ty party? No. Lebo... Ja neviem, však jak chceš. My sme to mohli potom neskôr povydávať. Ale urobiť to ako neskôr, to nerobí problém. Ale za to by sme si mohli točiť do zálohy. Alebo však mohli by sme to všetko naraz vydať. Zlato, kámo. Zlato. Mám to tu. Počkaj, ja ti poviem, keď ja nájdem diamant. A budeš mi tým robiť nervy, že? Škoda, toho zlata byli iba dve, ono. Ale nevadí, to uhlí to vynahradzuje. To zlato ti ho vlastne aj nejde, lebo to má úplne slab... Veľký to má damage, ale vydrží to strašne krátko. Jo, to je tá nevýhoda zlata. Ale to už podľa mňa všetci poznajú. Ale zase keď... Potom mimo videa by sme sa mali dohodnúť na názve a tak, jo? Jo, jo. Takže mám tu aj uhlí, tak už sa mi peče ruka. Ja sa idem pozrieť takto, že čo to tam je. Je tu kopu železa, kámo, poď za mnou. Nebo ja si tež nájdem. Nie, nemusíš nic dohadzovať. V týchto doloch by sme sa také 3 videjka mohli aj zdržať. Ne, ne. To je... Ale... To je zlý. To je zlý. Ja som byl ve vode a už je to v pohode. Další iron. Rozsvítime, nekvítime si, kam šlapeme. Yes, voda zmizla. Problémy sú taky preč. Odtekli z vodu. To je radosť, keď skrompače musím grevnou grúpať. Dobre, tady máme uhlí. Títo doly to je dobro rozsáhle. Je. Ja som úplne tak, šťastný, na tento server už som našiel 4 doly. Dneska dokonca už druhé, včera som našiel jedny. To je kruté. Jaký si byl macherek, že ja som preskúmal snad všetko, tady už nemôžem nič nájsť. Ale tak kto by to vedel? Ja? Jaj, ono to je to fakt také nezaživné. Hlavne keď sa stále takto ťaží, jau. Možno ľudí nebude tá ťažba moc baviť ako, ale ako keď budeme vlastne s nima hrať, budeme robiť nejaký ty let's play a... Jo. Keď sa nelúbi, tak nech nekúpaj. Jo, ale budem končiť, lebo môj tatino už došel. Oh my god. Dobre. Dobre, tak to môžeme dať na ty pár. Jo, počkaj. Dobre. Tak už to teda budeme končiť, ale že? Jo. Keď tak to dotočíme aj na budúce. Dobre, takže ľudia, toto sa bude deliť na tí party, lebo... A či chcem povedať, že to necháme asi celé. Dobre, Creeper, počkaj. Dobre, buchel. A dáme tak ďalší iron, super. Takže ľudia, my sa budeme lúčiť. Keď sa vám video ľúbilo, dajte like, keď ne dislike. Odbery, komenty, budeme rádi. Vám to zabere pár sekúnd, nám to urobí veľkú radosť. Jo. Takže, keď tu vidíme aspoň pár lajkov, tak by sme s tým mohli pokračovať. Budeme spolu možno v ďalším diele preskúmavať celé tieto doly. Ja by som s tým potom sa vrhol na farmy aj na nejaký domček náš. No, nejaký domček, normálne si spravíme a tak. Tady off-screen hrávať nebudeme. Každá lajkama, alebo tak, proste keď sa na to páči, dajte like, budeme strašne rádi za každý like, za každý odber. Tak, lúči sa Fanatik a... Tommy. A čiže tu bude stále do kolečka, ja sa od toto neviem vyhrabať. Dobre, tak môžeš to aj ukončiť už, ne? Jo, tak sa s vami lúčime. Čaute. A čau. A majte sa. Ja, to som ukradol Houseovi. Tak, tepic.